Čaute ľudia, zatiaľ sa nám tu stávajú neuveriteľné veci, ale neviete, čo som ani stiahol. Nie je ten multi Bravl, proste napíšeme Mecha Bravl, no Mecha Offline vlastne. Tuto máme Mecha Offline sa to volá a keď to zapnem, pozrite sa na to. Normálne skúšal som to, je to normálne Old Bravl Stars. Sú tam síce boti, ale Old Bravl. A shop. Aha, tak nič. Takže fakt je to 10 tokenov nám chýbajú. Môžeme si zahrať napríklad s Coltom. Toto videl na Instagrame videjko, hej. Ale Red mi to overil, či je to vírus, či nie. Ale zatiaľ vyhľadám, že nie. Tak poďme s Coltom, no. Ale to je azda offline, azda je to offline. Ja tak budem rád, keď to bude offline, bez Wi-Fi. Tak volá sa to Mecha Offline. Kokos. Môže vypnúť Wi-Fi. Ty vole, to funguje! Mne funguje, keď som vypol Wi-Fi, tak preto sa to volá Mecha Offline. Čo mi šíbe? Tak ja som ráda, aspoň dať také. Je? Ja som fakt rád, že je toto bez Wi-Fi. Čo mám očakávať, keď je to bez Wi-Fi? Není. Takže konečne som ho zabil. Ty koľko... A zase ide na mňa. Ti dám. Ale. Riko, V-kód. Jasne, že kód. Tak DG, konečne nová správa. A keď ja vám poviem, čo stiahnuť, volá sa to App Pure, proste iba natýkate, že Mecha Offline. Áno. Mecha Offline píšete do... A dáte ešte download, hneď vám to vybehne. Takže no, je fakt dobrá správa, že Bravl bez Wi-Fi. Tak pre toto video je to všetko. Tak čau.